No, čaute ľudia, mini vlog, teda normálny vlog o Boriskovi. Je to mačička, jeho meno je Borisko, je túlavý, čiže vždycky má rád hladkanie, túto poškrapkať hlavičku, poškrapkať má rád. Potom zdvihnúť sa občas nechá a je taký, povedzme, ochočený je, čiže je ochočený. Je to môj obľúbený. Je zvyknutý na mňa veľmi. Borisko, poď sem. Borisko, vidíte? Borisko. Aha, povie meno a ide ku mne. On je Borisko, proste Boris je jeho meno a Borisko ho volám. Raz Boris, raz Borisko, no. Takže tak proste, no, tento mini vlog je taký a jeho miesto občas túto sa opaluje na slnku, teraz tam ide. Ako môžeme vidieť, takto sa vyvála tu náš Borisko. Pazúriky vystrčí do vzduchu, ľahne si a okvetinať si dá pazúriky. No, teraz si takto olizuje sa, čistí sa a no, proste tak. Váľa sa tu. No. A niekedy kúka hoci kde, chodí na ulicu a vráti sa. Čo by? Jaj, Boris. Takto niekedy teraz sa umýva. No dobre, toto bol taký vlog o mačke Boriskovi. Áno, čiže toto je všetko. Zanechajte tu like pre Boriska, že? A odber pre Boriska. Čo keď nedajú like, odber? Tak ináč, keď nedáte like a keď nedáte like a odber, tak nebudú takéto vlogy s Boriskom. Čiže aj videjka, čiže zanechajte like, odber, čaute.